Service announcement followed me home the other day. I paid it, never mind. Go away. Shit so thick you can stir with a stick. Free Teflon, whitewash presidency. We're sick of being jerked around. Where they are on your sleeve. Broadcast me a joyful noise from through the times. Lord, count your blessings. We're sick of being jerked around. We all fall down. Have you ever seen the televising Writers Subcommittee Prize Investigation Dance? Keď chceme určiť stíhač rozličných látok, potom lepšie ako vážiť jednotkový objem každej látky je vykonať sériu meraní a uviesť výsledky v tabuľke. Ak máme 3 rovnaké telesa, úplne rovnaké, môžu mať rôznu hmotnosť. A teraz to, že jedno teleso má také isté teleso, takisto vyzerajúce, takisto veľké, Adam, teleso môže mať hmotnosť 200 gramov, také isté teleso môže mať hmotnosť 500 gramov a tak ďalej. Prečo vznikajú rozdiely, keď také isté veľké teleso a má inú hmotnosť? Lebo môže byť niečo iného. Z iného materiálu, výborne. Čiže kvapaliny s rozličnými hustotami látok. Čo sa stane? To si dneska ukážeme ako pokus, že máme tam 2 kvapaliny, pravdepodobne predpokladáte už, že aké sú to kvapaliny? Olej a voda, tu konkrétne máme, počkám, že sa načíta. Keďže sme sa aj o vode, aj o... No? Že vlastne ten pokus vplýva na to, že ťažšia, tá látka, ktorá má ťažšiu hustotu, tak pôjde dole a väčšiu hustotu, tak tá pôjde dole a tá menšou pôjde hore. Ak máme nádobu, do ktorej nalejeme 2 kvapaliny s rozličnými hustotami, ktoré sa nemiešajú, prípadne chemickú zlúčeninu, kvapalina s menšou hustotou vypláva na povrch. 10 ml dávame. It's been a bad day. Please don't take a picture. It's been a bad day. Please. It's been a bad day. Please don't take a picture. It's been a bad day. Please. We're dug in deep. The price is steep. The auctioneer is such a creep. The lights went out. The hour ran dry. We blamed it on the other guy. Sure, all men are created equal. Here's the church, here's the steeple. We stay till we cut to see. Podľa mňa je to super, pretože podľa mňa je nudné písať si domáce úlohy z učebníc a takto je to veľa praktickejšie zapnúť si internet a napísať si úlohu. Vzdialenosť okolo útvaru sa nazýva obvod útvaru. Zmeriame všetky strany. Sčítavajú 14 plus, vidíte, není to pravidelnejšie zvony, čiže netreba sa nechať oklamať tým, že je to 14, 13, potom je 14, tá dečka má rozličné rozmery. Keď to sčítam, tak potom čo s tužkou spravím? Odstrihnem dĺžku toho. Odstrihnem toľko, koľko to je na rovne. Výborné. Teraz by to malo už sedieť, keď si odmerá presne 80 cm, čiže obvod, tak. Podľa mňa je tento program super, dobre sa mi s tým pracovalo a to, čo povedal Kubo, tak tiež s tým súhlasím. Na domácu úlohu k tomuto videu si dorobiť obsah. To znamená, chcem vedieť, že koľko je obsah voľnej plochy na tej nástenke, že koľko ešte papiera sa zmestí. Už je to obsadené, 3 papiere sú tam. Prosím, nástenky rozmery máte tu, vo videu, zapísať si to. A rozmery papiera A4, rozmery A4 si každý z vás doma odmeriate A4, hej? Čiže to sú 3 A4, klasické štandardné A4. A moja otázka znie, koľko voľnej plochy je na nástenke. Čiže video je to slide 3, hej? Keď budete doma s tým pracovať, máš tam slide 3, urobiť obsah voľného miesta na nástenke. To je veľmi zaujímavé cvičenie, lebo s takýmto sa stretnete veľmi často, že chcú obsah doplnku. Dobre, môžeme to dokončiť? Podľa mňa je to veľmi zábavné, aj sa z toho programu viac môžeme naučiť, aj doma sa z toho môžeme učiť, nie je to taká nuda, jak zo zošita sa učiť. A veľmi ma to baví. Výborne, to máte rôzne vzory, len pozor na jednotky. Dajme 2.
No a tu máte, ale toto je trošku náročnejšie cvičenie, o milimeter, ale je dôležité. Čiže, no Peťa? Takže 40 deleno 4 spravíte, lebo 4 strany, čiže 10. Dobre, Tomáš, 100 deleno 4, 25. 13,2. 12,5. Dobrý spamätí. 12,5 môže byť, áno. Poďme ešte na štvorku, skúsime. Aha, máme tu doplňujúce cvičenie, výborne. Poďme ešte skúsiť, nech vidíme trošku, čo si z praxe. Ak A je dĺžka strany štvorca, potom jeho obvod je, a to je vzorec. Ak A je dĺžka strany štvorca, tak aký je obvod? A krát 4. 4 krát A. Alebo A krát 4, čiže daj 4 krát A. Lepšie, krajšie to je 4 krát A. Podľa mňa to bolo super, pracujeme s tým na hodinách, máme z toho aj domáce úlohy. No tak mi sa stránka páčila, je to dobre vymyslené, je to také zábavné a je to dobrá vec. Mne sa s tým pracovalo veľmi dobre, aj sme sa niečo naučili, aj zabavili a tak. Sú tam veľmi pekné videá, naučí nás to veľa. Robilo sa mi s tým dobre. Je to veľmi dobrý nápad, že to učiteľ pre nás takto zorganizoval. A vlastne, no, že aj tie domáce úlohy máme cez počítač a máme aj predmety, biológiu a tak. No a pracuje sme s tým dobre. A verím tomu, že to môžeme vyhrať. Takže ja keď som začínal pracovať pred 3 týždňami, keď som začal a rozbehol tento projekt Planety vedomostí, naučíme sa viac, tak vôbec som netušil, že ako to dopadne, ako budú deti na to reagovať. A veľmi ma potešilo, že hneď po prvom víkende, čo som sprístupnil prvé úlohy, tak sa prihlásilo 100 detí, čiže skoro celá naša škola 2. stupňa. A decká v podstate aj teraz po 3 týždňoch vidím, že sú veľmi aktívne, že sa angažujú, že sa prihlasujú, že si prezerajú lekcie opakovane znova a znova. A v podstate môžem povedať ja za seba, že odkedy som pripravil celý ten projekt, tak aby sme ho mohli realizovať už aj tu v škole cez data projektor, aspoň zatiaľ provizorne a cez túto stránku, tak decká sú na to mnoho tichšie, pokojnejšie, veľmi sa tešia na to, že im pustí nejaké video, nakoniec tým ich odmení, keď spravíme správne cvičenie, ich odmení ešte tá stránka aj nejakým zaujímavým flashom. A ako ich triedny učiteľ im veľmi držím palce, aby sa im podarilo v tejto súťaži úspešne získať nejaké ocenenie, pretože viem sám, koľko času a námahy strávili na tým, aby to celé pripravili, zorganizovať všetky fotografie, videá a pripraviť celý scenár, takže držím im palce na ceste k víťazstvu. Count your blessings, wish to God be